Čaute, dnes si povieme niečo viac o mobilite v hrudnej časti chrbtice. S mojou kolegynkou Rebekou, moja klientka, ukážeme cviky. Takže začneme prvým cvikom. Super, začneme prvým cvikom. Takže Rebeka, otočí sa nabok. Zoberieme si valec, jedna noha sa musí vystrieť, špičku pritiahnuť smerom k sebe. Tá horná noha, valec pôjde tesne pod koleno, noha môže ísť až na zem. Obidve ruky začneme sem, ešte nerob. Takže tak, aby chrbát bol pekne rovný, bedro bude nad bedrom a ramena pekne zatiahneme smerom dole. Teraz poďme hornou rukou, čiže pravou, viesť pohyb, môžeme začať. Dlaň budeme vytáčať takto, bedra sa nehybú, ostane bedro nad bedrom, za dlaňou pozerám, Rebeka za dlaňou. Hlava sa oprie a idem pekne až na zem. Tak, predýcham, ostanem tam trošku a zase idem naspäť. Stále sú ramena zatiahnuté, rovný chrbát. Super. Super. Druhá časť tohto cviku bude podobná, ale trošku komplexnejšia. Čiže Rebeka, vyložíme noha, päta pôjde na špičku, ukloníme to do strany, ruky idú na druhú stranu. Takisto aj ruky, trošku bližšie túto nohu, sem, tak. Takisto noha bude vystretá, bedro bude nad bedrom, špička sa nalepí na zem a nepohne sa. Teraz pôjdeme ten oblúk viesť. Ten prvý cvik bol v takej vertikálnej rovine, teraz to pôjdeme v takej horizontálnej rovine. Čiže ruka pôjde ponad hlavu, môžeme začať, jemne lakeť pokrčiť, veľký oblúk takisto, pozor na tú pánu, aby sa nehybala, aby ostala sem a ruka ide až pozadu, hlava sa môže oprieť sa hlava. Tak, a naspäť pohyb vedieme pomaličky. Dobre, takže tieto cviky dva by som odporúčal ľuďom, ktorí pracujú veľa za počítačom, veľa cestujú, veľa sa učia, napríklad tak Rebeka, kde je ten hrudný koš zatvorený, treba to otvoriť, pekne rozmobilizovať takisto hrudnú časť, nech sa vám lepšie dýcha, lepšie funguje a lepšie proste len žije.